Pán generálny prokurátor Slovenskej republiky Maroš Žilinka. Touto cestou sociálnej siete sa k vám prihováram, kde vás žiadam, aby ste už konečne zasiahol zo svojej pozície vy, lebo nie je možné od roku 2007 dodnes, aby nám úmyselne narušil bývanie Peter Milo a spol, kde vedome mali súdne rozhodnutia okresného súdu Čadca, Krajského súdu Žilina a Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, kde není možné nám užívať akýmkoľvek spôsobom, nesmie nám brániť užívaní nehnuteľnosť pozemok a nesmie odstraňovať bránu na hranici pozemku 2169 a 2604 katastrálne územie Nesluša Peter Milo. Toto je uvedené v rozsudkoch, že teda nesmie nám akýmkoľvek spôsobom brániť užívaní pozemok spoločnej prístupovej cesty, kde nás tejto cesty neustále vyháňa za účasti polície, Kytické Nové Mesto a nerieši úmyselnú trestnú činnosť dodnes Peter Milo a spol. Opakovane vás žiadam, zasiahnite zo svojho postavenia, lebo vám už moja manželka napísala nespočetné množstvo listov a tieto listy sú ako dobutľavé vrby, keby písala moja manželka. Preto ešte raz vás opakovane žiadam, zasiahnite a pomôžte mojej manželke, kde sa porušujú naše základné ľudské práva a slobody.